A čo som chcel som sa spýtať na tvoj názor, na to som sa ťa nikdy nespýtal. Čo si myslíš, prečo títo globalisti tak pretlášajú to multikulty? Podľa mňa teraz opatrne musíme voliť slova, pretože... Ja nie, ja som sa spýtal a ja už som ticho, kamarád, ja už ty vol opatrne slova. Áno. Vieš, že nový zákon je fašistický teraz tuto už na Slovensku, tak dávaj si pozor, čo povieš, ale opatrne, hej, ale skús to povedať. Tá multikultúrnosť slúži k tomu, že rozložíš dané spoločenstvo a začína to, to nie je len multikultúrnosť, to je radikálny feminizmus, práva homosexuálov, čiže celý ten taký súbor, by som povedal, tých vytipovaných tém, ktoré vedú k tomu, aby sa rozložila rodina, rozložili tradície, rozložila identita. Jednoducho, aby človek, viac menej by som povedal, bol v spoločenských vzťahoch zmetený, aby sa nestával o nič len o svoje prežitie, o svoje momentálne bytie a prežívanie, aby nechápal súvislosti, aby nesledoval žiadne iné záujmy, len osobné záujmy, konzum, prípadne sexuálne potreby. A redukovať človeka vyslovene na živočícha, ktorý si uspokojuje len svoje potreby. Pretože keď si začneš uvedomovať nejakú komunitu, že patrím do určitej rodiny, nie len rodiny, rodu, spoločenstva, krajiny, národa, obhajujem si svoje záujmy, obhajujem nielen svoje individuálne, myslím, v rámci spoločenskej solidarity. Obhajujem si svoje tradície, tomu, čo, ja neviem, nás učili predkovia, čo sa osvedčilo. Samozrejme, zavádzam nové veci, ale nie experimenty, ktoré vedú k rozkladu danej komunity. A nepevne, to je ako princíp, keď sa bavíme o veľkej politike. Rozložiť veľké silné štáty, aby nemal kto oponovať. Aby sa nemal kto postaviť určitému mocenskému centru. A takisto na tej malej úrovni, teda rozložiť úplne vzťahy, aby skutočne sa každý len individuálne venoval svojim potrebám a tým pádom nebude žiaden vzdor. Jak sme sa bavili, kto zorganizuje tú ulicu alebo na akom princípe, keď prvorade pre mňa bude, neviem, len dobre zarobiť, dobrý konzum a neviem, na najvyšší, keď sa pozrieš, tak... Na najvyš absolútna sloboda panuje, čo sa týka sexuálnych túžieb. Tam je ako, tam sa ničomu nebráni, tam je voľnosť. V Nemecku už teraz najnovšie majú schváliť tretie pohlavie pri narodení. Už nemusíš byť muž, žena, ale budeš mať tretie pohlavie. Čiže toto riešime, ten problém, nie ekonomické problémy, nie sociálne problémy, nie etnické problémy, ktoré... spoločnosť sa prepadá stále hlbšie a degeneruje viac na duchovnej úrovni, nemyslím len na materiálnej, myslím na duchovnej, duševnej úrovni, ľudskej úrovni, degenerujeme v podstate na bytosti, ktoré si chcú len užiť život a ako nenadviazať kontinuálne na to, že tu boli pred nami nejakí naši predkovia, máme nejakú budúcnosť pre naše deti, žijeme pre dnešok. A tí, ktorí plánujú rôzne tie zmeny a tie projekty a tak ďalej, tí predsa potrebujú tých ľudí, ktorí sú jednoduchí, neuvažujúci, prípadne ani nemajú čas, pretože sú tak ekonomicky vyťažení, alebo všetku tú svoju energiu alebo úsilie nech venujú niečomu, čo spoločensky neohrozuje postavenie toho 1% tej elity. A k tomu si myslím slúži aj multikultúrnosť, jak si hovoril na začiatku. Tam vznikajú tie konflikty potom, také etnikum drží spolu, také, keď sa pozrieme na Spojené štáty, tam je štvrť Černošská, tam Hispánska, tam Belošská a neznášajú sa medzi sebou. No, pardon. A tieto napäté vzťahy v podstate oslabujú spoločnosť a ľahko sa jej vládne. No, a o tom to je teraz, vieš, že pokiaľ sa to deje globálne, celé toto multikulty sa tlačí, že potom, pokiaľ je pravda to, čo hovoríš ty, tak je zrejme, že je tu určitá skupina ľudí, ktorá chce ovládnuť tento svet. A napriek tomu, že niekomu sa to zdá ako fatamorgana alebo konšpirácia, oni sami rozprávajú o novom svetovom poriadku. Nehovoria o novom poriadku v Anglicku, v Nemecku alebo v Amerike, ale o novom svetovom poriadku. Dobre, Ľubo, nebudem ťa zdržovať. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja za možnosť, že sme si mohli otvorene porozprávať aj to, že v podstate poslucháči tiež reagujú a pýtajú sa, sú zvedaví a vlastne vymieňame si vzájomne informácie a snažíme sa
poznať niečo, dopatrať sa k niečomu, alebo aspoň zistiť, nad čím všetkým ľudia uvažujú, alebo čím sa zaoberajú a či to k niečomu smeruje, aby sme skutočne nedopadli na tej úrovni, že, ako som hovoril pred chvíľou, že v podstate si len chceme ten svoj život nejak tak odžiť. Ale vždy mi to pripomína ten vtip s tými prasiatkami, keď prasiatka papajú z toho válova a jedno prasiatko hovorí, viete prečo nás krmia? Aby nás zabili. A na tomu všetci povedia, jach, ty konšpirátor. No, takže asi v tomto duchu.